Čaute ľudia, dneska si ukážeme, toto je úplný rekord. Toto je taký dážď. To na kamere nevidno tak, ale proste chápete. A náš rekord bude, jakým narátam, do 10 to vydržať. Takže 3, 2, 1, idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Padám. Celý som mokrý. Celý som sakra mokrý. Tak pokiaľ sa vám toto video páčilo z dažďa, a tak nezabudnite dať odber a like, ja sa idem schovať rýchlo donútra, tak čaute ľudia. Nejde mi vypnúť.